Čaute! Vítam vás tu Android Brother. Dneska sme tu pri videu, ako stiahnuť všetky launchery z Minecraftu. A to hovorím o Technic Packu, normálnom Minecrafte a Feed the Beast. Takže stačí na to len jediná stránka a tá stránka je zadarmo. A to si stačilo naťukať, že dropcrack.com. Bude to v popisku. Musíme počkať, lebo mám pomalý net. No. A vidíte, potom keď ste tu, tak kliknete Enter Site a musíte toto skipnúť vlastne. Ideme na Skip Ad. A vidíte, že tu máme tu 4 launchery, takže tu je klasický Minecraft, Technic, Feed the Beast a AT Launcher. Ten AT Launcher tu je nový, to je tento, že kde si dávate piky a tak, viete. Vy si stiahnete Download Exe. No. Tu je napísané, že niektorý antivírus vie že to vírus, ale to nie je pravda. Lebo ja som si to stiahoval, som si to dal preč. A nič tam nebolo. Takže máte tu tie 4 launchery a všetky idú. Klikneme na Minecraft a tu máme Minecraft. Klikneme na Technic, tu máme Technic. To je vlastne... To stačí, keď si tento Technic stiahnete, tam vlastne naťukáte len hociaké meno a ako heslo tam dáte 4 nuly. To je všetko. A potom tu máme ten Feed the Beast a to je toto, to aj teraz mám. To môžem ukázať. Tu mám to je Feed the Beast. To si ešte treba nainštalovať potom, ak stiahnete exe. Máte tam rar, jar, ako java. A potom máte vlastne ten exe. Keď chcete, môžete si to updatenúť, ale neviem, či to bude fungovať, to som ešte neskúšal. Vidíte, že tu máte nejaké tie módy. Ja hrám teraz Darwolf a máte tu aj mapy, texture packy, máte tu aj vlastne nastavenia, že akú onu chcete tak. Potom máte tu aj novinky, mám 40 noviniek. Ja som tu už dlho nebol. Sú trička... Launcher 1.2.7. Čože? What the fuck? Že vraj zarobili? Nie, nezarobili. To je len Invitation Roundup. Dobre. Len čo to spustíte vlastne, tak sa otvorí aj konzola. Ale to nie je problém. Lenže keď si launchujete nejaký ten modpack, tak sa to bude trošku dlhšie načítať, lebo konzola to všetko bude písať, čo sa teda bude diať. Takže ďakujem, že si pozreli toto video. Dajte like a subscribe a lúčim sa s vami Android Brother.